Michal? Ja som včera čítal, že bola súťaž, umelci z celého sveta mali znázorniť svojim spôsobom, svojim umením výtvarným, že chudoba, téma bola chudoba, absolútna chudoba. A nakreslili mapu Slovenska. Angličan nakreslil tanier a na tom bol hrdzavý príbor. Fajn. Francúz nakreslil tanier a na tom bola suchá maličká kôrka chleba. Ale vyhral Slovák, ten nakreslil holý zadok a cez tú dierku bola pavučina. Akože pestoval pavúky? Hej, to bol vlastne Spider-Man.